Volám sa Valerian a som imigrant. Som utečenec, dyslektik z ADHD. Keď som bol malý, sme utekli zo Sovietskeho zväzu do Nemecka. Potom neskôr po maturitách som utekol z Nemecka na Slovensku, až do Sniny. Viem, že niektorí si teraz myslia, že no, prečo by niekto utekal z Nemecka, ako väčšinou je to opačne, hlavne zo Sniny. Pre mňa to bolo také jednoznačné. Pre kreatívnych ľudí je Nemecko taká, by som povedal, zlatá klietka. Je tam veľa písaných, nepísaných pravidel, ktoré ľudí obmedzujú. Pre mňa bolo napríklad niečo také, ako každý týždeň v určitý čas kosiť trávu, alebo umývať auto, alebo robiť si termíny u kamarátov pred návštevou. To jednoducho bolo niečo, čo mňa obmedzovalo, čo mi vadilo. Keď som prišiel do Sniny, vyzeralo to už trochu inač. Snina je taká viac chaotická. Je to tak, že Sninčania musia byť nejakým spôsobom kreatívni, aby prežili. A v tom čase 2003 to tak aj bolo. Takže taký kreatívny biznis tam celkom pasoval. Takže v Snine som zistil, že je to niečo, je to miesto, ktoré mám rád. Mám rád tých ľudí a chcel by som tam zostať. Aj chcel by som tam podnikať. A keď viete, keď začínate podnikať, je to dosť veľké riziko. Len jeden z piatich to v podstate dovedie do úspešného projektu alebo úspešnej firmy. V niektorých regiónoch je to ešte oveľa menej. Takže buď skončíte tak alebo tak, je to rôzne. Ja si myslím, že keď začínate podnikať v malom meste, máte možno pár viac pokusov. Lebo máte iné vstupné náklady, to je jedna vec, máte tam rodinu, máte tam kamarátov, ktorí vám môžu pomôcť. A máte, možno neplatíte za každú službičku, za každú maličkosť. Máte ešte výhodu, že v malých mestách častokrát ľudia žijú v domoch, kde máte aj priestory, máte garáže. Tam vznikajú úspešné firmy. Tak to vyzeralo u nás. 2013 asi to bolo. Takže celkovo máte niekoľko výhod. Nehovorím, že by to nefungovalo aj vo veľkom meste, ale aj v malom meste ľudia nemusia mať výhovorky, prečo by sa to nedalo. Pre niekoho, ako Dalibor mi hovoril, že aj v Košice je malé mesto. Takže keby som tú prednášku dával možno niekde v Berlíne, tak by som rozprával, ako to je možno v malom meste na Slovensku ako Košice. Je ešte jedna vec taká, ktorú možno si neuvedomujú ľudia. Pre mňa osobne dosť dôležité je ten čas. Keď začínate podnikať, viete, že 24 hodín denne jednoducho nestačí. Rýchlo prídete na to, že vám chýbajú ešte také 2-3 hodinky. Je to tak, že tie 2-3 hodinky niekomu vo veľkom meste ešte možno viac chýbajú, kvôli tomu, že stojí v zápche, hľada si hodinu parkovisko a tak ďalej. V malom meste, tak ako my sme to robili na začiatku v rodinnom dome, tak viete jednoducho ísť dole a začať pracovať ešte v trenkách. Takže takto jednoducho majú také, tie malé mesta také výhody. Ale sú aj problémy. Určite viacerí z vás si myslia, že v malých mestách jednoducho nie je ľahko nájsť kvalifikovaných ľudí. Je to pravda, je ich menej. A pri niektorých profesií vôbec sa nedajú nájsť. Ale keď sa pozrieme na biznis napríklad ako e-commerce a zvlášť v prípade, keď začínate niečo, tak nie sú vám potrební hneď špičkoví manažéri, hlavne tie prvé roky. Vám je potrebný možno nejaký TikToker,
nejaký expert na ChatGPT. Toho nenajdete hotového niekde, ani v malom, ani vo veľkom meste. Ale v malom meste nájdete ľudí, ktorí sú šikovní a ktorí majú energiu a chcú s vami niečo vybudovať. Vy keď máte dobrý projekt v malom meste, tak konkurujete s ostatnými firmami od týchto ľudí, ktorí tam sú. A väčšinou je na jedno malo mesto možno dve, tri firmy, ktoré by mohli byť pre mladých ľudí zaujímavé. Takže keď viete sa aj odprezentovať a prilákať týchto ľudí, tak hlavne pre začiatok to vôbec nemusí byť nejaká nevýhoda, že ste v tom malom meste. Čo už bude neskôr, keď ste veľká firma, tak to už môže vyzerať ináč, ale všetko, čo vám ináč bude chýbať, nájdete online. No a tak, keď už na Slovensku sa vám darí, že ste už to, z tej garáži možno aj vyrástli do nejaké väčšej budovy a tak, tak čo robíte? No, kupujete si najprv auto, drahé na leasing, a tak sa to robí ináč na východe, ale nie. Je to tak, že my aspoň v Art, my sme si povedali, že by sme chceli rásť a Slovensko nám nestačí. Náš prvý problém, ktorý sme riešili, bola logistika. Rýchlo sme prišli na to, že posielať jednoducho kuriérom balíky do zahraničia nefunguje. Oni sú pomalí, drahí a jednoducho nevieme takým spôsobom konkurovať našim ako konkurentom v týchto krajinách. My sme prišli na to, že je lepšie urobiť zmluvy s lokálnymi kuriérmi v jednotlivých krajinách, nie je to nič komplikované, a vozíte balíky tam. Vozili sme ich sami, vozili sme ich spolu s inými firmami. Je to, nakoniec bolo to rýchlejšie aj výhodnejšie. Vo väčšinou krajinách, kde dodávame v rámci EÚ, sme niekde 24 hodín, niekde 48 hodín. Je to, si myslím, že lepšie číslo, ako majú väčšinou kuriérov. A keď možno viete, tie kuriéry, oni v jednotlivých krajinách ako keby trochu bojovali proti sebe. Nerozumieme tomu, prečo, ale je to tak, aj keď tá istá značka, dá sa povedať. Tak, a potom, keď už máte vyriešené tú Európsku úniu, alebo aspoň časť, susedné krajiny a tak ďalej, tak zostávajú tam krajiny mimo EÚ. A chcel by som vám vysvetliť, ako my sme to robili, keď sme išli na Balkán. Najprv sme preskúmali možnosť zasa posielať to nejak kuriérom rovno do tých krajín. Narazili sme na ten istý problém ako predtým, že keď to posielate kuriérom rovno do krajín mimo EÚ, tak častokrát nemáte možnosť dobierky. A ľudia v Srbsku alebo Macedónsku aj tak neveria e-shopom. Oni aj tak neveria, ako majú málo doveru. A keď to posielate zo Slovenska, pôjde to nejakých, ja neviem, 5-6 dní, možno teraz aj trochu rýchlejšie, oni sa obávajú, že musia platiť možno nejaké clo. Oni vám neveria. Nemôžu platiť na dobierku, a vidia ešte aj zahraničnú firmu. Neviete mať tak dobrý konverzný pomer takým spôsobom. My sme sa vybrali na Balkán, jedli sme burek, pili sme rakiu, otvorili sme firmy v každej jednej krajine. Našli sme kamarátov a robili sme dobré kontakty. Takže taká bola naša cesta. My sme si povedali, že potrebujeme v týchto krajinách firmu, aby ľudia mohli tomu nejak viac doverovať, aby sme mohli ponúkať dobierky, aby sme mali aj nižšie náklady pri importe, keď importujeme ako niečo ako z našej slovenskej firmy zasa do Srbska alebo Macedónska a tak ďalej. A takým spôsobom to funguje. Ja by som vám to rád ukázal krok za krokom. V podstate my vozíme tie balíky, alebo necháme ich voziť na hranicu. Tam sme našli lokálneho
prepravcu, ktorý to preclie a dovezie na depo, alebo nechá si vyzdvihnúť tie balíky kuriérom, lokálnym kuriérom zasa. Jediný, ako možno taký väčší problém, na ktorý sme tam narazili, je to preclenie. Potrebujete hlavne dáta mať v poriadku. Netrvá to ani dlho, není to ani komplikované, pokiaľ máte dáta. My sme, ako v podstate vy potrebujete krajinu pôvodu, potrebujete tarifné číslo, potrebujete k tomu váhy, potrebujete preklady týchto produktov a my to robíme s prostredníctvom SMEMI, to je náš ERP systém, s ktorým pracujeme, ktorý sme spolu s firmou SMEMA budovali. Tam to vlastne funguje automaticky. Keď sme porešili logistiku, tak zostalo ešte to, že potrebujeme všetko aj preložiť, každý jeden e-shop. My sme v malých krajinách, ako Macedónsko, Albánsko a tak ďalej. Ako v tom čase, keď sme začínali, sme to dali niekomu prekladať. E-shop není taký problém, ale keď máte 20 000 produktov, ktoré sú dosť špecializované, potrebujete ľudí nájsť, ktorí nejak sa v tom aj trochu vyznajú, aby z toho nevyšlo možno niečo zlé. V tom čase sme to nechali preložiť, pár chýb tam bolo, opravili sme, nič strašné. Momentálne používame zasa SMEMO plus AI a funguje to dobre. Keď nahodíme nejaký produkt do našeho systému, vieme si vyberať, ktorý jazyk je ten, v ktorom to nahadzujeme a na druhý deň je to preložené do všetkých ostatných jazykov. Nejak takto u nás vyzerá. My rozhodujeme, do ktorých krajín to chceme mať. Neskôr sa dajú ešte jednotlivé krajiny opravovať a tak ďalej. Takže bez toho by sme asi to aj ani veľmi nezvládali všetky tie krajiny aj efektívne pokryť. Máme aj native speakerov takmer pre každú krajinu, ale takým systémom to išlo jednoducho. Ide to veľa efektívnejšie a rýchlejšie. No a keď máte toto urobené, potrebujete aj tú marketingovú časť. Poviem, ako my sme začínali s tým. My sme išli do tých krajín s tým, že sme to chceli vyskúšať čo najrychlejšie, čo nám asi bude fungovať a čo nie. Alebo kde to bude fungovať a kde nie. Tak sme to pustili všetko na performance kampane, Google Ads, Facebook Ads a jednoducho sa snažili čo najskôr získať informácie, že či nám to pôjde. Háčik bol možno aj také sociálne siete, my sme to tiež začínali a nestačí vám jednoducho nejaké obrázky a videjka výrobcov hodiť na Facebook, Instagram alebo TikTok teraz, to je jedno. Vy potrebujete kreatívny vlastný obsah, aby to bolo zaujímavé, aby to malo aj nejaké videnia a mohli by ste aj budovať svoju značku, e-shop a tak ďalej. My sme všetkých týchto šikovných ľudí pre sociálne siete vedeli nájsť snine, čo je zas, ako niekto by povedal, že sa nedá, áno, dá sa, máme dosť kreatívnych ľudí aj na východe. Takže ďalšia výzva možno bolo taká, že čo s jazykmi, ako to prekladať, ako to efektívne urobiť. Máme veľa kolegov v zahraničí, ale aj plus AI. A ja chcel by som vám nejaké také video ukázať ako taký príklad, ako sa to dá robiť možno aj teraz, ale aj v budúcnosti. V Artme robíme všetko z lásky k umeniu. V Artme my delujeme všetko z ľubvy k iskustvu. V Artme máme alles aus Liebe zur Kunst. U Artme radimo sve iz ľubavy prema umetnosti. V Artme robíme všetko z milosti do štuky. In Artme facciamo tutto per amore dell'arte. Vidíte, ja som to rozprával teraz v 6 jazykov a chcel by som sa vás opýtať, že ktorý si myslíte, možno začneme od prvého jazyka, či to bolo vytvorené AI, alebo či som to hovoril ja. Že či vy to spoznáte, alebo nie. Že čo si myslíte, že tá prvá slovenčina bolo AI, alebo ja? Alebo takto, dvihnite ruky, keď to bolo AI. OK, druhé bolo ruština. Pri ruštine? A tretie srbština? Šistejšie? Nemčina?
A taliančina? OK, v tomto prípade ako taliančina možno také istejšie, áno, to ste mali ako možno viacerí tak pravdu, nie možno, ako bolo to tak, že bolo to AI. takže tri videa z toho sú AI a tri sú reálne. Slovenčina, nemčina a srbština, to som ja hovoril, ostatné boli AI. Vidíte, že už teraz pri krátkych videách treba dvakrát pozerať na to, či to bolo AI alebo nie. Nemôže byť už žiadna výhovorka, že ja som z malého mesta, tu nikto nevie jazyky, ja neviem exportovať, nedá sa robiť nejaké sociálne siete a tak ďalej. Áno, dá sa to. My sme to sami urobili a trvalo to možno, neviem, Ondrej, koľko, 2 hodinky? 3? Tak, tak. Takže žiadne výhovorky. Keď sa bojíte, že výsledok nebude perfektný a že ľudia sa budú smiať, áno, budú sa smiať. A zvlášť, keď ste v malom meste, tak sa tam hovorí a tak ďalej. Možno nie ste veľmi taký anonymní, ako by ste boli možno vo veľkom meste. Ale zasa nemôžete požiadovať v každom kroku vo firme perfekcionizmus, perfektné výsledky, lebo takým spôsobom neviete rásť. Hlavne, keď začínate, neviete, keď nejaká vec bude fungovať alebo nie. Keď nejakú vec budete sa snažiť dotiahnuť do konca a tých 5 posledných percent vám bude možno, vám zoberie 50% času a možno ešte viac zdrojov, môže sa stať, že ste všetko do toho investovali a nakoniec to nevíde. Skúste to čím skôr otestovať, že či to pôjde a či idete vôbec správnym smerom. A po ceste potom už môžete to šperkovať. Toto je taká moja rada. Nie som perfekcionista, mám manželku, ktorá je, tak my sa doplňame. Ale sa snažíme, že by to neišlo celkom do toho, že by, no, že by sme to neprehnali ani do jednej, ani do druhej strany. Takže tak. Čo keď ste to všetko urobili a stále nemáte dostatok objednávok v zahraničí? Takže tiež je taký typ, alebo také niečo, že ak my sme to robili, keď my sme nemali dostatok objednávok v týchto krajinách, v niektorých možno aj menších krajinách a tak ďalej, my sme išli cez cenu, znížili sme tam cenu na toľko, hlavne v takých krajinách možno chudobnejších reagujú ľudia dosť na zľavy, my sme znížili ceny a predĺžili trochu dobu dodania, že by to nebolo až také možno drahé, ale oni boli aj celkom zvyknutí na možno dačo dlhšie dobu dodania. A postupne sme skracovali dobu dodania a zvyšovali ceny. Tak to fungovalo, kým vlastne aj ten Balkán riešime už do niekoľko dní všetky krajiny. Takže myslím si, že to je nejaká možnosť expandovať pre malé, stredné podniky, kde nechcete riskovať toho veľa. Môžete samozrejme to aj skúsiť s tým, že budete dávať viac peniaze do reklamy a nebudete sa nami robiť nič, ale môže sa vám stať, že takým spôsobom ani neotestujete tú krajinu, či je ten záujem alebo nie, či by vám to teoreticky fungovalo, lebo budete si myslieť, že nie, nefunguje a pritom možno tak treba jednoducho tomu trochu čas dať. A cez cenu v týchto krajinách to pôjde lepšie. Nebudete zarábať tých prvých 6 mesiacov, možno ani aj rok, ale nestratíte veľa a dostanete sa na každý trh, ktorý chcete. Tak a nakoniec, už keď vám to super funguje a všetko ste rozbehli, potrebujete nejaké čísla. Ja by som vám chcel povedať alebo ukázať naše čísla nejaké a keď viete, čo predávame rôzno veľkostné produkty ako umelecké potreby, keď sú štetce, sú tam farby rôznej veľkosti, nejaké platná a tak ďalej. Ako, keď máte také čísla ako my, určite viete byť ziskoví. Keď ich máte lepšie, ešte lepšie. Keď ich budete mať na polovicu, je to zlé. Možno tak, ako v strednej veľkosti firmy alebo v malom podniku. My to máme tak, že napríklad pick-up za hodinu na jednu osobu robíme 300 plus SKUs na hodinu. Toto robí jedna osoba. Zasa, naše produkty sú také ten mikrofón, ale... Takže rôzne veľkosti nepočítame ako do tých úplne obrovských, dáme tomu, že dvojmetrové plátna, ktoré robia nejaký pár percent. Ďalej, balenie malého balíka. My máme tam nejakých 4-5
produktov v jednom balíku, potrebujete pod minútu ísť, keď máte tam len jeden balík alebo jednu vec, zvládnete to za 30 sekúnd. Keď to nemáte jednoducho a momentálne to robíte za 10 minút, tak musíte dať čo riešiť jednoducho. Intake, ako príjem tovaru. My máme 60 plus SKUs za hodinu na jednu osobu, keď tovar nám prichádza, rozbalenie palety až doprava v podstate na tie miesta, na ktoré, kde to patrí. Objednávky posielame 98% ten istý deň. To potrebujete ako veľmi dobrý systém, že by ste to vedeli poslať. Ako ten istý deň rozmýšľam tak, že samozrejme, keď auto odchádza do Talianska o 10. a od 11. príde objednávka, tak na ďalší deň, ale 100% táto objednávka odíde. Niektoré vzdialenosti sú jednoducho tam a nevieme to prekonať rýchlejšie. Nemáme diaľnice ešte a sme v Sníne, no. Takže taká malá nevýhoda. No a potom posledná vec, taká, že chybovosť na sklade. To som zisťoval, až keď som robil tú prezentáciu. Takže nie som zodpovedný za sklad a takto zase manželka, že preto tie čísla sú také dobré, tie z marketingu radšej, no, nebudem ukazovať zatiaľ. Takže chybovosť na sklade 0,2%, to v podstate sú objednávky, kde sme niečo nesprávne dali. Kde skladník niečo akože vymenil nejaký produkt a tak ďalej. Myslím si, že sa dá ešte na 0,1. Ale tak, dobre. OK, ďakujem za pozornosť. To je všetko odo mňa. Ešte len to video bude. A po malej reklamnej prestávke budú otázky. Pýtajte v Artme, kde sa všetko robí z lásky k umeniu. Artme sme založili, lebo sme chceli kreatívcom zabezpečiť umelecké potreby, ktoré v tom čase na Slovensku chýbali. Toto je miesto, kde sa môžeš nakaziť kreativitou. Práca v tomto prostredí je pre mňa veľkou zábavou. Prináša množstvo benefitov. Dáva možnosť cestovať. Pomáha rozvíjať sa v cudzom jazyku. Náš tým tvoria ľudia z celej Európy. Od samog početka rada u Artme imao sam fleksibilnosť, slobodu i poverenje. Co deň nevstaje do práce s ošmiehem. Artme je miesto, koje što mi dale prostor da go razvijem svoj celosan potencijal. Enpa de gerulok hočak i tata kao zuć pala inknak. Kafe mera je do ine perohi, hero me pujme melos te somadas. Najväčšou výhodou je mladý kolektív. Aj my starší vďaka tomu sa cítime mladšie. Tým ľudí v Artme charakterizujú tieto tri slova. Kreativita, inovatívnosť a spolupráca. Navzájom sa inšpirujeme. Je to práca, ktorej môžem neustále objavovať a tvoriť. Páči sa mi, že naši šéfovci nepoznajú slovné spojenie, nedá sa. Artme je môj život. A teraz povedz, že máš okolo seba skvelý tým ľudí. A teraz vážne, Artme je skvelý tým ľudí.